Klub otužilcov a vyznávačov zimného plávania Pohronské ľadové medvede sa vo štvrtok ponorili do vôd januárového Hrona v Dolnej Ždani. My sa zimy nebojíme, nemáme z nej strach. Z odvahou si zaplávame v ľadových vodách. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nezdávaj. Po hymne otužilcov plavci zo seba zhodili posledné zvyšky vrchného odevu, napili sa horúceho čaju a potom sa v plavkách vrhli do ľadovej vody, ktorá mala 2,2 stupňov Celzia. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nezdávaj. Sedem pohronských ľadových medveďov preplávalo približne 900 metrov, kým vyšli na breh. Klub otužilcov založili pred niekoľkými rokmi veľmi netradične. Ja som túto skupinu prakticky zakladal, pohronských ľadových medveďov. A špecifické na tom je, myslím, taká rarita na Slovensku, že mňa aj brata, ktorý tu není, prakticky nahovoril na toto zimné plávanie miestny farár. To asi na Slovensku sa nikomu nepodarilo, ktorý tiež s nami chodí plávať. My sme začali prakticky traja a z troch nás je dneska asi 12 skupine pohronských ľadových medveďov. Ako ste vy prišli medzi ľadové medvede? Tak ja akože mám tu kamarátov, priateľov, ktorým som stále závidel, že sú zdraví. Ja som bol stále soplavý, chorlavý. Tak ma trošku nahovorili, tak som to vyskúšal a prvýkrát asi pred 4 rokmi som začal otužovať a odtedy mám akože pokoj, cítim sa dobre. A dodáva mi to teda ozaj takej sily a takého mi stúplo sebavedomie, takže som s tým akože spokojný. Pracujem ako hasič, záchranár a pravda, že áno, lebo však vieme aj množstvo úrazov a deti, čo sú korčulujú sa, prelomí sa im ľad, takže ja nemám s tým problém, bez prípravy, bez nejakého sa chystania, obliekania, do tej vody vojdem, vstúpim a zachránim, čo sa dá. Ako správne pohronské ľadové medvede si občas zaplávajú aj medzi ľadovými kryhami. Na Silvestra sme boli dole na brehoch a vtedy bola vonkajšia teplota minus 12 a z Hrona sa dosť začali uvoľňovať aj ľady, takže bolo to dosť také rizikové. Potom sme troška sa snažili ísť medzi tie kryhy, aby sa niečo nestalo, ale jeden náš taký priebojník, tu no Adam, ten tak najviac troška zariskoval, ale našťastie sa nič nestalo. Len zo začiatku je prvý ten pocit, že je to chladné, ale potom sa prispôsobíme my aj voda nám a je to všetko v pohode. Bol by som rád, aby nás bolo čo najviac a budeme radi a vítať aj ďalších nových členov a zaučať. Odborníci radia začať s plávaním v ľadovej vode postupne otužovaním sa, hoci nie každý sa tým riadi. Väčšina z nás začala skorej tým opačným systémom, konkrétne aj ja s tým bratom, že my sme 2. novembra 2007 prvý raz vstúpili do 10 stupňovej vody s tým miestnym farárom a vtedy sme začali bez akékoľvek prípravy. Sme tu 7. rok, robíme to, sme zdraví a ako som povedal aj na prvom celoslovenskom plávaní, že dokedy to chcem robiť, povedal som, že budem to dotedy robiť, pokiaľ prvýkrát neochoriem. A keďže to robím 7. rok, tak asi som chorý nebol. Pohronské ľadové medvede čaká v najbližšom období dvojdňové stretnutie otužilcov v Čechách pri Pardubiciach na rieke Orlík. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nezdávaj!